Kvalitné vchodové bezpečnostné dvere do bytu sú zárukou bezpečnosti, ale aj odhlučnenia a samozrejme aj estetiky. V dnešnej časti sme zašli do Prievidze, kde tiež správne pochopili hodnotu a zmysel kvalitných vchodových dverí. Prečo ste sa rozhodli vymeniť vchodové dvere? Viete čo, v dnešnej dobe plné informácií človek pozerá, číta, vidí a rozhodol som sa kvôli bezpečnosti. Ja si myslím, že tieto dvere sú slabúčké na to, aby nás ochránili. Takže kvôli tomu by som to chcel dať vymeniť. Toto bolo podľa mňa veľmi rýchle. Susedia nepočuli, bolo to tiché, rýchle. Ja si myslím, že som prekvapený. Fakt. Tieto dvere boli veľmi slabé na to, aby chránili moju rodinu. Vy ste odborník na vchodové dvere. Popíšte nám teda, čo sa stalo. Takže páchateľ nám vnikol dovnútra skutočne veľmi rýchlo a v podstate bez použitia náradia, len silou svojej nohy. Došlo vlastne ku tomu, napriek tomu, že zámok bol dvakrát riadne uzamknutý, strelka zámku sa ani neohla, dokonca ani zárubňa nie je viditeľne nejako poškodená, roztrhnutá, ale došlo ku tomu, keďže celé to dverné krídlo je slabúčke, iba z tenkých drevených latiek, tak došlo ku tomu, že táto latka praskla po dĺžke, celý zámok sa vytočil a vlastne došlo k vyskočeniu strelky zo zárubne. Čiže na prvý pohľad možno nie veľké poškodenie, ale v skutočnosti nám to ukázalo, že celé to dverné krídlo je slabúčké, slabé. A keby sme do takýchto dverí namontovali akýkoľvek drahý zámok, drahé kovanie alebo s kvalitnými dobrými kľúčmi, tak by to nepomohlo, pretože ten páchateľ by sa rovnakým spôsobom dostal dovnútra. Čiže tu jediné riešenie, čo môžem doporučiť domácemu, je vymeniť celé dverné krídlo, vlastne celé dvere, za pevné, aby tie zámky mali v čom držať, čiže za kvalitné bezpečnostné dvere s kvalitnou bezpečnostnou zárubňou, ale vtedy má význam si kúpiť napríklad aj kvalitné kľúče. Pretože takéto dvere samotné vo vnútri majú ocelové konštrukcie, veľa ocelových výstuží vo vnútri, dve ocelové platne po celej ploche a je tam osadený kvalitný trezorový zámok, ktorý uzamyká nielen do strany pri zámku, ale uzamyká aj smerom hore a hlavne, čo je dôležité, uzamyká aj smerom dole do podlahy priamo do betónovej konštrukcie celého domu. A pántová strana na takýchto dverách je istená pevnými istiacimi bodmi. Aký je názor mestskej polície tu v Prievidzi na vchodové dvere? Tak ľudia sa často spoliehajú na to, že keď bývajú napríklad v bytovom dome, okrem svojich dverí sa spoliehajú na reakciu susedov, na to, že v dome stále niekto je, že zamykajú sa vchodové dvere. Realita je taká, že vstupné dvere môžu na vchode byť otvorené, či už nedopatrením alebo úmyslom. Aj to, že napríklad v čase dovoleniek môže byť ten vchod alebo dom poloprázdny, takže v tomto prípade nikto nezareagoval, nikoho toto nevyrušilo z tej nejakej bežnej dennej činnosti a samozrejme ten páchateľ mal úplne voľnú cestu, aby sa dostal do bytu. Čo odporúčate našim divákom, aby k takým a podobným vlámaniam nedochádzalo? Tak okrem zamykania vchodových dverí na dome a dobrých vzťahov so susedmi, jednoznačne kvalitné bezpečnostné dvere alebo celý systém, teda zárubňa, dvere, zámka. Ako sme videli v tomto prípade, to by naozaj bola záruka toho, že sa takýmto spôsobom nikto do bytu nedostane.